Ahojte, my sa práve nachádzame v strednej odbornej škole pod Bánošom. Sme študenti odboru Podnikateľ pre rozvoj vidieka. Možno sa pýtate, prečo práve sme si vybrali tento odbor. Vybrali sme si ho preto, lebo môžeme z neho ísť pracovať do viacerých odvetviach, ako napríklad rastlinnej, mechanizačnej alebo živočíšnej výrobe. Myslím, že ale o tom nechcete len počúvať, preto si myslím, a teda ma aj napadlo, aby sme si to šli všetko ukázať. Na praxi v živočíšnej výrobe sa učíme sprostredkovať a vytvárať produkty práve z mlieka alebo z vajec a potom ich posúvať ďalej. Napríklad pri kravách. Predtým, než pôjdeme odoberať mlieko, sa musíme postarať o naše teliatka. Následne odoberáme mlieko od kráv, a to tak, že si pripravíme najprv vemeno, očistíme teda, odoberieme prvé streky, spravíme najprv NK test, či je mlieko v poriadku, potom sa odoberá cez mliekový stroj a ide do mliečnych tankov. Pri mliečnych tankoch sa vychladí a príde si preň mliekareň. Potom tu máme aj sliepky. Pri sliepkách sa musia vajíčka najprv pozbierať, po pozbieraní sa musia očistiť, odvážiť a následne sa zabalia. Na našej škole sa nachádzajú aj 2 koníky, na ktorých sa dokonca učíme aj ťahať na voze. Okrem jazdectva, včelárstva sa na našej škole venujeme aj sokoliarstvu a poľovníctvu. Na našej škole sa robia aj mnohé krásne aktivity, napríklad ako otváranie a zatváranie Bánoša. A tu bývaš a do školy chodíš v papučkách. Keď si budete vyberať strednú školu, choďte za svojim srdcom a nikdy pred ničím neváhajte.